Pozdravujem všetkých členov MG Rush Survival kanála, špeciálne Level 3, Miroslav Šandor a Miroslav Svoboda. Ďakujem za podporu všetkým. Vítam vás naspäť, vojaci, farmári a krysy. Dlho sme sa nevideli, ale dlho si takisto nevidel svoju mamu, alebo svoju ženu, alebo svoje dievča, alebo dlho sedí za počítačom. Ak niekto mal pochyby, tie sa naplnili. Som späť. Je čas rozbiť nejaké tváre a ja sa na to nemôžem dočkať. Dúfam, že ste pripravení, pretože ja som. Dneska sa vyberieme z púšte priamo do hlbokej zimy. Hráme Fresh Wipe a môj plán je nájsť rýchlo nejaký Ice Lake. Musím tam byť prvý. Môžeme začať tento príbeh všetky, ako začíname každý, na pláži. Fresh Wipe je čistá náhňačka. Každý chce dostať k najlepšiemu miestu čo najskôr. Rýchlo som pobral, čo som mal. Drevo, kameň a látku. Koník, hej, toto mi uľahčí situáciu. Budem skôr na mojom ľadovom jazere. Za pár drobných zoberiem dušu hocikomu. Aj tebe. Ďakujem. Bol som ako prvý na supermarkete a zrazu... Wap, prakolnica. Čo tebe? Že by konečne... Dobrý vibe? Rýchlo ako blesk dorazil na moje miesto, kde som sa chcel usadiť. Založiť rodinu a... Ale nie, tu chcem žiť. Ratatata, bejsbola hotová. Postavím nejakú hlúposť ako vždy. 2x1 PvP base. A z toho sa bude čosi vyvíjať. Teda dúfam. Čas ísť loviť. Som hladný, chcem krv. Ako najväčší majster Splinter som urobil hneď tunely, aby som čosi zarobil. Samozrejme, nebol som tu sám. Ako vždy. Nikoho som nevidel a nepočul, tak som rýchlo skrepol látku, lebo potreboval som zdravie. Mal som veľmi low. Ale dobrý kemper, kempí dobre. Však to poznáte. Čiče. Nebol som šťastný a prešiel som celým slovníkom zlých slov po slovensky, po česky aj po maďarsky, ktoré vlastne ani neviem. Ešte zabýval nejaký džerrip. No nevadí, ja sa vrátim a pomstím sa. Získam svoju čest nazad. Teda, dúfam? Samozrejme, vždy keď potrebujete svetlo, tak je tu tma, ako v ryti. Kámo, tak tú strelu som minul ako debil, ale... Hit. A to, že je tma. Ďalší hit. Neviem ako, ale... Ušiel mi. Zúfalo som, snažil nájsť, nebol som nikde nájsť, proste zobral mi celý loot a poslal ma, viete kam. Do temnej noci. No dobre, Mr. Jerryp, si na zozname. Pomsta je istá. Chcem krv. Rýchlo som zjedol medveďa, neviem či bol uvarený alebo surový, proste som potreboval niečo zožrať. Ďalke som počul strelbu, ako taká svinia som sa priblížil odzadu. Haha, samozrejme. Ešte, že bol slepý. Ale musí to byť on. Opa. Kámo, mám jednu šancu. Blood. Je to on, Jerryp. Tam je pani, karma sa vyrovnala. Váhy univerza sú rovnaké. Môžeme ísť domov. Spokojne završil pomstu, som šel ďalej. Chcel som viac, samozrejme. Ďalší fight? Ako taká svinia som sa priblížil znova. Potichúčku, odzadu. Ako každý raz hráč. Priklincoval som ho ako obraz na stenu. A pozrieme sa. Hoho! Máme to na Jerrypa. Po druhé. Výborne. A tentokrát naložený. Paráda. Máme zbranie. Rýchlo domov. Ach jaj, dom, sladký domček. Spravil som rýchlo železné dvere a lúd som bankol. Mám tam toho dosť. Budem sa obávať na ďalšiu polodinku o zbranie. Ešte ten zámoček. Klik. Najväčšia krysa na serveri. Výborne. Ale low sa nikdy nekončí. Toto je rast. Uvidel som ďalší obeť. Ale to, že bol nenormálne naložený, to som vôbec nevedel. Daj sa. Kukus, čo mal? To bol bez zbrane. Čo dieve. Týpek. Počkaj. On bol odvážny. Dámy a páni, on bol odvážny. To si pamätajte. Avšak, boli dvoje lepší. Plný pomsty a výzvy som sa vrátil okamžite s Jokou. Skúsiť šťastie. Čo myslíte? Vyjde to alebo nie? Durite, keby som to bol ja, tak ma zabije.
Šiel som na tuneliky, ale sranda, že som ho znova stretol. Ten istý chlapík, tá istá zbraň. Tak som si ho kempol a chvíľu počkal. Škoda, že som kroky skôr nepočul. Je tu moja šanca. Ty vole, zdráčka. Mám akože dosť lutu, nechcem to stratiť. Netreba riskovať. Keď som potom pozeral combat log, chlapík mal 4 života. Moje šťastie, ako vždy. No nič, je čas ísť na outpost, čo si recyknúť, kúpiť modrú kartu a ísť na Olyrik. Prechádzka bola pokojná, prežil som to. Samozrejme som neefektívne recykloval ako debil. Ale za to som slušne zarobil, teda síce neefektívne a nevýhodne som nakúpil, ako na Slovensku, ale nevadí. Kasíno ťa vždycky zachráni, takže som samozrejme všetko prehral, ako správny Zdenko. Ale ešte som mal čosi bovačku. Predajem ma Hype železo a ideme naspäť. Proste ruletka musí byť. Samozrejme som vyhral, hej. Ale ja som pokračoval. A vyhral som znovu! Čo ti jebe? 400 skrepu, daj sem. Nie som skúpil zbrane, pištol a všetko, čo som mal okolo toho. Samozrejme, nevýhodne a neefektívne. No ale čo už, no keď sa také celý teraz, no všetkým jebe. Celý svet zdražuje, i Rust musel zdražieť. Bohatvoril. No nič, spokojne som si zobral vláček domov a som to odbehol. Samozrejme, celá pozornosť bola na mne. Ty vole, ako to oni vidia, stiaľci? Čo ma za dostrel, boha? No nič, nevadí. Zarobené. Ale počul som niekoho v domčeku, tak samozrejme. Správny kemper, na správnom mieste, správny čas. Všetko som mu zobral. Všetko. Ešte aj koňa. Poď, zožarem. No poď, obed. Na podlúkach lesom som niekoho stretol. Samozrejme, musím mať lepšiu zbraň, neviem odkiaľ ti vole, ale proste mal Sarko. Ale to by si nebolia, keby som nešiel naspäť. Počkám si ho, musí tu byť niekde. A, tam je. Skoval som sa za stĺ, lebo som chudý. Yes! Auta, ty svinia. Daj sem to Sarko, moje prvé Sarko. Nebolo to zle, nie? Ako správny zbojník som ho obral, všetko som ho zobral a šiel som recyklovať. Zrazu? Oj, máme slagy, problém. Kde je? Na, maternica, to som dojebal. No nič. Karma, in your face, motherfucker. By si neboli, aby si sa nevrátil ako správny scavenger a obral všetko z mŕtvoly. Tebe bol naložený. Ten, čo ho zabil, musel byť tak plný, ty vole. Nakoniec som vlastne o nič neprišiel. Pár drobných, ale mám gíry, mám nejaké zbrane a mám naspäť svoj šťastný revík. Bol čas na nudnú prácu, čo si vytopiť a takisto čo si narezať. Veda poznáte, rozdiel vlastne o pár mení. Ale môj plán bol Olyrik, tak samozrejme šiel som hneď po červenú kartu na Powerplant. Lebo môj záujem bol najviac hlavne sústredený na dobré zbrane, AK-čko a nejaký ten boom. Však samozrejme, chcem niečo rozbiť, nie? Poďme na Olyrik. Zavol som zopár darmo šľapov. Elektrická piecka. OK. Oholil som scientistovi fúzi. Kokoro, to je zbroň. Samozrejme, zarobil som ako pán. Vďaka Bohu nikto nepíči, lebo bolo veľmi skoro. Server mal asi iba 3 hodiny. Neviem, tak nejak. Ale čo poviete, nie je to zle, nie? Vrátil som sa domov do mojej strašnej bejsky so strašným dizajnom a veľmi sprostými skorami nahor. Ale mňa prosím nesúďte, ja som PvPčkár. Ja nestávam, na to mám ľudí. Krabička sa plnila a môj úsmev rástol viac a viac od úška k úšku. Čo si z toho bude teda, no? Čo si z toho bude? Naučil som sa pár zbraní a ideme? Ideme na to! Ďalší Olyrik! Ale tentokrát som tu nebol sám. Samozrejme, bitky na mori po novom sú brutálne. Loď sa trasie, všetko sa trasie. Ja, ty, on, ona, my, vy, oni. Uvidíme, kto vyhrá.
koho si nemôžem zamerať? Prebiehal som vo vode, aby som mal čas. Slepý som. Ty kokos, musím zbližšie. To sa nedá proste. Má Pythona. Jako mi dal makovicu. Boá, na čo mám ten chain gun? Dávaj. Gatling in your face. Dávaj, dávaj, ukáž mi hlavičku. Ja viem, že tam zamrzneš tie vodičky. Ukáž mi hlavičku. Dávaj. Mám ťa. Mám ťa, fú, GG bro. Alebo vieš čo? Nie GG. Typek dal celkom solidný fight, ale fighti na vode. No. No čo ty ľudíš ako Tutankhamon? Tak dík. Pekne sa priblížil, ale nebol som tu sám. Niekto mal zaujem o lepšie zbranie tiež. Ha! Poviem, kde si? Teraz ticho. Paráda, paráda, daj sem. No, chlapci, naspäť rezať drevo a zbierať kameň. Hojlerik je pre chlapov. Potreboval som sa sandisky nalákať bližšie. Mal som perfektný plán. Čekujte. No poď, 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 poď. Poďte mi tie počku. Oh, už idú, už idú, už idú. Na srad. Jebec! Let's go! Ešte jeden. Dávaj, ešte niekto? Zacíc? No dobre, no, vonku bola sranda, samozrejme som prežil, všetko som bankol v krabičke a krabička sa plnila a ja som bol veľmi spokojný. Poďme ďalej. Neviem, či si vedel, ale teraz už vieš. Yo, otvoril som MG server Discord. Ideme hore rýchlo, jak letadlo Concorde. Pri to podporí tam, nebuď kokot. Nebuď ďalší mudrý, čo nemá hodnot. Tak si ten server okamžite nájdi. Daj odber, sleduj, posílaj lajky. Bavíme sa tam, užij si srandu. Nájdeš tam mňa, parťaka alebo bandu. Ak ti raz nejde, vôbec nevadí. V tej hromke ti tam niekto poradí. Otvárame raz cez deska scénu. A mne už jebe na tú hlavu jeblú. Link v popiske tohto videa. Hneď tam choď, budeme jak malá mafia. Yo. Drahí diváci, príďte navštíviť môj Discord MG Raz Survival, kde sa vedeme rastu a vytvorili sme si malú komunitu. Je tam stranda a každý prichádza s dobrým srdcom. Vidíme sa tam. Mal som záujem o online raid mojho suseda, tak som si ho najprv počkal. A čo som chcel spraviť, je ho zabiť na streche. Samozrejme, vylistam rebríkmi a dúfať, že všetko bude pootvárané. Ako správny debilko. Ale na moje nešťastie išla kolo helikoptera. Tak som sa musel vyzliecť a zvolím pipľaj som stal v snehu a mrzol. Ty vole, to by som neboli ja, keby som mal takéto nešťastie. Keď chcem raz raidovať za rok. No nič, helinka prešla okolo a on samozrejme vybehol na strechu v tom náročnom momente. Ale čo sa bude diať? To sa pozrite. No samozrejme, slepý debil, no čo iné. Musím vedieť, že som toto ujebal. Ale nádej tam bola. Dávaj, dávaj, dávaj. Tak. Pá, musím prebiť. Nie, to sa neukazuj! Ježišmarja, som dojebal. To som dojebal. Dal si chvíľu pauzu, zobudil som sa a zrazu chlap ma je rejdiť, vrajú, čo? Let's go! Chcel som zobrať dvere, že vedia si čvorka nebuchla. Ale ono to asi nefunguje. Samozrejme, prenikol dnuka. Ešte, že tu mám postel. Rýchlo to prebehnem. Dúfam, že sa ma nevšimne. Á, dobrý deň! Boha, ty jebe. Kau, musím zmeniť dvere rýchlo. Však on ma rejdne. Ty jebe. Kde máte dvere? Dávaj, dávaj, dávaj. Makaj. Dobre, dobre. Už som bezpečí.
Dobre, no, čas upgradovať v panike všetko. Poďa, toto je misia. Neviem, asi bolo moc teplo, ale moje časovanie bolo úplne na hovno. Úplne. Kamo, kedy ja budem mať takéto šťastie? Však to bolo sekunda, to boli mikrostotiny. Počkaj, ja som vrúčal o šťastí. Stenko, neviem strieľať, no dobre, dobre. No dík, no dík. Dobre, tak, pásne, tak som to vyhral. Oh, tak som mal šťastie. Konečne. Boha, ďakujem, bohovia rastu. Ešte som mu poďakoval? Bro, I'm not cheap. Samozrejme, ešte som musel vypičovať poriadne. Čo by som mal čo liesť? Žiadne GG. Fuck off. Ešte som moje auto rozbil, samozrejme. Kámo, ja som plný nenávisný dneska. Rozbijem všetko. Je čas na ďalší oil rig. Ale samozrejme, niekto sa mi sem musel proste, no viete čo, doebať. A dvakrát hádajte, kto to bol zase. Brrrr. Dali sme si menší face to face. Ale viete ako, HMLMG. No chance, baby. No chance. Tak pekne, krásne, v kľude som si mohol zarobiť. A verte mi, to som nezarobil. Yes, akočko, konečne. Konečne. Koľko som na to čakal celý deň. Let's go. Jo, ako fajnovo, ešte mi prinesol helikopterku. Toto je krásny deň. A krásne ráno. Čakal som, že mám bude kempiť, ale ja byť ním. Sám už na to vyjebem asi. No, bednička sa plní. Bednička sa plní. Ale toto ešte nie je všetko, dámy a páni. Ešte pokračujeme. Čas na malý oil rig. Schválne, kto by ich dal všetkých na skodoch? No, tak dneska nie, ale chlapci, máte tu naozaj nápad na výzvu. Tak to dajte. Pošlite video potom na Discord. No nič, dokončíme to po starom. Koľko vás tam je? 6 alebo... No dobre. It's the final countdown! Tak, a teraz sa môže nudiť na 15 minút. Paráda. Oh, návšteva. No, treba cvičiť 10 hodín. Každý deň, akáčko, 10 hodín. Určite príde sem. Jaj, Zdenko, no to takéto výrabky na mňa tu nerob, prosím ťa. Výborne, fakt. Patlieskaj si. No nič, čas zabrednúť bejsku celú na hajkuje. Inak to nevidím. Kukos. Som naložený. Na mojich potlúkach som našiel zvláštnu bejsku. Toto je nejaká vildžumovka, nie to na toto, ale... Čo je? Za bejs, ty kukos. PC horia, Warbench level 2. Kámo, to bude plné. Plánoval som to raidnúť, ale táto budka mi tu vždy zavadzala na ceste z oil rigu. Hlavne si to musím pozrieť proste. Čo ak tam bude niečo dobré? Ja poďme na to. Čo? Ty kokos, 300 skrepu, 1000 zlatky, neverím. Kámo, ja proste milujem raidovať zvláštne budky na zvláštnych miestach. Takisto milujem zvláštne bejsky, presne ako toto. Počkaj, tak to má softball. Jaj, no toto bude. To sa bude teraz búchať. To bude raid, no. Som zvedavý. Čo to stáva za face it? No ukáž. Drevené dvere? OK. Nezavrel ani dvere tamte? OK. No. Čože, mám tie molotovy. Koľko to je design toto. No, pozrieme sa, ty si otvorená. Bude to profit. Oh, nie, čo? 140, OK. OK, OK, máme čosi. Máme čosi. Za pár drobných. To sa vyplatí. Ešte 5 som mal naložené. Vypálené uhlie, jo, to sa hodí. No, OK, OK, pekne, pekne. Divná base rovná sa profit.
Ja, konečne si môžem postavať tie steny. Som dlho nestaval. Compound. Kukus. No dobre, to stáva po novom. To príjemné. Ale nič, ideme ďalej. Helinka! Sa dáva! Jebe! Wow! Koko sa ma rozjebala riadne. Kamo, heli po novom. To je zverstvo, ty kokos. Na! Aby si neušla. Avšak stretol som cheatera. Na moje nešťastie. Chcel by som vás zoznámiť, dámy a páni, s pánom Newportom, ktorý ešte bude v našom príbehu hrať neskôr malú rolu. Ale už pri prvom stretnutí som cítil, že niečo nie je v poriadku. Pozerajte, ja som zakempený, ako som mohol byť. Ten chlap ma proste videl a čakal na najlepší moment. Ale dobre. Pravím si, nemôže byť až taká smola. Šiel som na kargo. A guess what? To nebol on. Tento bol slepý, vidíte? Tak to bol sa to zdravý, ale nevadí. Ale proste Newport strieľal, tak jeho strely boli rýchle, presné a rázne. Až moc dobre. A to, že mám 60 hodín, tak tomu rozumiem. Proste je to moc rýchle a už som vedel, že čo si mi tu smrdí. Ale vrajme si dobre, hráme ďalej. Roamíme. You are so fucking bad. Zdenko, mal si svoju šancu. Kokos. Čo si som recykloval a šiel som domov, ale počul som raid. Boom, to bol ďalší boom. Musím tam ísť. Ale bejsku som tým smerom nevidel. Videl som však niečo iné. Že by raid tam boli tamto, ten ostrov, alebo to tak bol tu. Našťastie tu mám plutvy. Im to čekni, ty vole. To bude halus, tak to bola tá bouta. Zopár manévrov ninju. Popravde, nečakal som, že tam bude niekto, ale... Tu chlapík tu beha, ty kokos. Jep! nice, ok. Thank you very much. To sa oplatilo. Toto radil týpek. No ukáž, najlepšie už zobral? Čo tu máme? Bits and pieces. Taký bordel, ale dobre. Je to zdarma. Za pár nábojov. Thank you. No dobre, to mám asi nejaké straty za toho cheatera. Alebo teda, či bol cheater, neviem. A teraz, dámy a páni, tutovka. Toto proste musíte vidieť. Týpek. Čo, ťažíme drevo, hej? No ukáž. Let's go, nice. To sa mi hodí. A to čo je za bejsty, koko? Nič im preč. Nice. Čo mal ty vole? Empicu? Čo je za dom? Bacha, bila. Počkaj. Aj sem. Kokos, mám ísť vnuka? Nemám ísť vnuka? Mám ísť vnuka? Boha, idem vnuka. Čo je toto? Tiel. Ty vole, som typ. Oh! Typy ma teraz zavre, ale nevadí.
Yeah, goodbye. I'm in a base, idiot. Okay. LOL. How do you get out? LOL. How do you get out? Doesn't matter, bro. Oh my god. Bye bye base, bro. Why don't you just friendly? Fuck you, man. Kutenie naložen, ty čo nieve? Čo je toto? Somebody is in my base. Somebody is in my base. He's hacking, I think. Yes, I'm hacking. You fucking leave your base open, you idiot. Kámo, tak toto je profit ako svinia. A hovorím si, že farmiť, vieš. No, myslím, že na dneska je nafarmené. Ja umrem, ty vole, toto je halus. Ty koko, čo ti jebe? What the fuck? Čo ma ty... Oh my god. Oh my god. Let's go. Let's go. I'm rich! Už nemusím viac pracovať. Môžem iba hrať hru ako je. Nemusím robiť. Dobre, dobre, ale je čas sa to dostať vonku, takže... Bum bum bum, let me say yo. Chlap tam musí čakať na straty vonku s Jokou. O, týpek! O, ja som spadol do prdele. Ježimaria, toto je tupá base. No poď. Ja, tie kuši. To je nič, čo pohoda. Ale, došli mi náboje. Debil. Boha, chlapci, ja nemám čas na takéto radovánky. Však vás tu vyhlúšim všetkých. A typek teraz, že o, dal som play, beží s Tomikom, vieš? Čakaj, ako rozjebem. Počkaj, teraz zip tu mňa zase naopak, vieš? Karma sa vráti. Ale ne. A samozrejme. Čo si čakal? Look at yourself! Čo si čakal, Zdenko? Poha, vieš čo? Yeah. No dobre, bol čas presúvať všetko ten loot. Šťavnatý loot. Kámo, to už nemám kam dávať pomaličky. Pre boha, však by... Však som tu sype si krabic von. Doslova. Kokos. A ešte posledná várka. Nebudem klamať, hrám to už asi 10 hodín a som mega unavený, takže... Asi dám si pauzu za chvíľku. Bože, toto je symfónia pre moje uši. Beethoven, doslova. Samozrejme, chamtivo som si postavil druhú stenu compoundu. Aby som všetkým ukázal, who's the boss? Kto je tu najúčší faráč, he? Kto? No, Helinka po novom. Riadne aj naložíš a zdrhne. Pá, vieš čo, face punch. To si to jebali riadne. No nič, už sa ma bolie Helinka. Asi čas opustiť server za chvíľku. Ale chamtivo som sa pozrel na Oilerik a videl som, že tam niekto časí špekuluje. A mal som chuť na nejakú misiu. Proste niečo iné. Viete, niečo zaujímavé. Čas na potápackú misiu. Čo som však nevedel, že to bude Newport, teda ten cheater, s ktorým som mal problémy predtým. A takisto v tomto momente som ho chytil. Čekujte. Plánoval som nájsť jeho base
a raidnúť ho. Ale vlastne on sa raidol sám. Napísal som adminovi okamžite. Spojil som sa s Discordom Repulsion a napísal som adminovi, poslal som mu video, krátky zostrih, čo som videl. Bolo to jasné, že proste chlap hackuje. Akože chlapci, ak viete niečo o raste, toto je hack. Do 5 minút bol preč. To znamená, že som ho vlastne zabil. Teda vyhral som nad ním. Ultimátna výhra. Moja posledná misia, čo som chcel, bola nájsť jeho base. Tak som hľadal niečo veľké s helikopterou, lebo som vedel, že má helikopteru. A myslím, že som to našiel. Bejska pri outposte, divný design, heli na streche. To vyzerá byť postavené narýchlo. Je to malé, kompaktné, super pre čítera. Moja misia bola najprv zobrať mu helikopteru. Tak som sa vrátil vlakom, neskôr trošku. Zobral som mu helinku a samozrejme chcel som ho ísť raidnúť. Lenže problém bol, že bol piatok večer. A viete ako, v piatok večer ide karta. Kámo, toto musí byť jeho base. To proste musí byť jeho base. Úplne ja to cítim intuíciou. Chcem sa vrátim. Sa vrátim, ale až ráno. Posledný pohľad na moju base, dámy a páni. Lebo všetko dobré má svoj koniec. Bol čas ísť vonku a samozrejme užiť si pivko. Som ešte nevedel, že keď sa ráno zobudím, base bude raidnutá a všetko bude fuč. Ale nevadí, bol to super vibe a ja sa bavím. Ďakujem za pozretie. Čaute. Drahí diváci, ak máte záujem stať sa sponzorom kanála, môžete dobrovoľne vstúpiť do sveta Rastu a Daisy so mnou. Na tejto stránke si môžete pozrieť 4 úrovne členstva a dostať z každého rôzne výhody. Dostanete vernostné oznaky, ktoré sa ukážu pri vašej profilovke v komentoch alebo v zóne komunity. Odznaky sa budú meniť na lepšiu zbraň, čím dlhšie ste členom. Takisto budete mať prístup k mojim emoji, ktoré tiež môžete používať na celej stránke. Pozrite si, čo každá úroveň ponúka. Každý dobrovoľne podľa vkusu. Takisto tieto levely sa budú upgradeovať časom a budem pridávať súťaže a iné aktivity na obohatenie obsahu. To si píšte. Je to vaše poďakovanie, ktoré si veľmi vážim. Čo vás čaká? Budeme hrať raz, kde sa budeme venovať veľa aktivitám. Nabijeme si naše zbrane a pôjdeme na dobrodružstvo do lesov, počas dňa a noci, na púšť a takisto na more. Poletíme na ropnú plošinu alebo zautočíme na kargoloď, cez hĺbky tunelov na šrotovisko s komandom. Budeme raidiť všetko živé, zničíme helikopteru a zničíme celý server. Potom to zapijeme v kasíne spoločne. Takisto sa vydáme do hry Daisy, kde sa postavíme horde infikovaných ľudí, prejdeme sa prírodou a bude sranda. Verím, že sa budete baviť, ak máte radi obidve hry. Vítajte v členstve MG Rust Survival.